Ty si hoden náš Pán a Boh prijať slávu, česť a moc, lebo si stvoril všetko a svoje vôle bolo stvorené a má svoje bytie. Zjavenie 4.11. Nebeský Oče, Ty jediný si hoden všetkej slávy, cti a moci. Všetky veci vrátane mňa si stvoril pre svoj Boží zámer. Chválim ťa za Tvoju majestátnosť a nekonečnú lásku. Pomôž mi žiť život, ktorý ťa ctí a oslavuje. Nech je moje srdce vždy v úžase pred Tvojou veľkosťou a nech moje skutky odrážajú moju lásku a úctu k Tebe. V Ježišovom mene sa modlím. Amen. Ja vyhlasujem, že Pán je hoden všetké moje chvály. On je stvoriteľom všetkých vecí a môj život patrí jemu. Ja budem oslavovať a ctiť Boha vo všetkom, čo robím, pretože On jediný vládne v moci a majestátne. Môj cieľ sa nachádza v ňom a ja budem žiť, aby som ho uctievala na veky. V Ježišovom mene. Amen.